Mali sme dnes stretnutie s pediatrami nemocnice, detskej kliniky ohľadne kauzy, ktorá sa týkala bielenia zdravotníckej dokumentácie, konkrétne teda pri prijímacej správy. Musím povedať, že ja som bol tým, ako popísali skutkový stav, šokovaný. Jednak tým, ako sa situáciou zaoberala vedenie nemocnice, pán riaditeľ Valocký, ktorý evidentne klamal, keď rozprával, že nevedel o tom, že išlo nejaké bielenie v dokumentácii, že podľa jeho názoru išlo len o zmazanie údajov v počítači, pritom vo svojej odpovedi jasne píše, že prešetroval bielenie v dokumentácii. Čiže úmyselne klamal a snažil sa kauzu zamiesť pod koberec. A ide o vážny prípad, lebo ak sa niečo zabieli v dokumentácii, to môže mať vážny vplyv na budúcu liečbu tohoto malého pacienta. Čo sa dialo potom, keď sa lekári ozvali, že mali odvahu sa ozvať, že sa deje nejaká nespravodlivosť, že je ohrozované zdravie malého pacienta, tak lekárku, ktorá bola v tom priamo zaangažovaná, preradili bývalú primárku do prijímacej ambulancie, tvrdiac, že tam sú tí najkvalifikovanejší. Zobrali im osobné prípadky. Proste v tejto nemocnici a zrejme na celom Slovensku sa rozhodli mocní, súčasní, šíriť atmosféru strachu. Kdokoľvek sa ozve, bude postihovaný. Čiže ja chcem jednak povedať, že mimoriadne ocením odvahu lekárov, ktorí napriek tomu, že sú dnes perzekvovaní a šikanovaní pánom Valockým, miestnym bosom Smeru, tak napriek tomu vytrvali a sú verní pravde. Myslím si, že pán Valocký mal byť dávno odvolaný z funkcie riaditeľa nemocnice, pretože jednak zakrýva pravdu, klame a ohrozuje zdravie aj najmenších pacientov. By nemalo ísť o politiku, ale o to, že sa každému môže stať, že pacientom v nejakej situácii, alebo našim dieťa je pacientom, a ak budú takí ľudia, ako je pán Valocký a jeho podriadení, tak takýmto spôsobom kamuflovať prácu lekárov, to je vážna vec. Myslím si ale práve kvôli tomu, že je to naozaj silný miestny bos Smeru, že pani ministerka zdravotníctva nemá dosť odvahy, rozdiel od lekárov na pediatrii, odvolať. Ja navrhnem na budúcej schôdzi Národnej rady v parlamente osobitný bod, aby predložila ministerka Zvolenská správu informáciu o tom, akým spôsobom sa situácia udiala v Nitre, v fakultnej nemocnici a ako to mieni riešiť ďalej, lebo len formálne odvolanie bývalej námestničky nič nerieši. Tu je vážnejší problém. A chcel by som osloviť aj opozičných kolegov a diskutovať s nimi o tom, ako to riešiť. Potenciálne jedna z možností je aj zvolať mimoriadnu schôdzu v Národnej rade práve k tomuto, lebo to je vážny precedens. A pokiaľ ho nebudeme riešiť a bude tendencia súčasných mocných zametať vec pod koberec, tak to môže situáciu zhoršovať aj v iných nemocniciach, kde rovnako teda sú silní ľudia zo Smeru postavení do pozície neohroziteľných jedincov. A tam by, opakujem na záver, mala ísť politika bokom. Ide o zdravie nás všetkých našich detí a riskovať kvôli proste niekomu, kto si myslí, že stojí nad zákonom a môže si čokoľvek dovoliť voči komukoľvek, je proste nesprávne. Dovolte mi prosím ešte raz rekapitulovať, čo sa tu v Nitre stalo a prečo je to také dôležité. Jedno dieťatko, pacient, malo nežiaducú reakciu po podaní istých liekov. To samo sebe nie je nejakým spôsobom neobvyklé. To, čo sa ale dialo následne, je mimoriadne závažné. Pani prednostka, ako v súčasnosti už vieme z medializovaných informácií, vyčiarkla z následnej hospitalizácie, zabielila z príjmacej správy, zabielila údaj o tom, že to dieťa malo reakciu po tom lieku. Tá reakcia bola veľmi závažná a viedla k nutnosti preložiť pacienta do nemocnice v Bratislave, kde ho vyliečili. A zabielila to nielen z terajšieho ochorenia, to znamená z toho, ako to rodičia popisovali, ale aj zo záverov, z diagnostických záverov na konci tej správy. Z prijímacej správy to vybielila na hulváta nejakým tým zmizikom. A takisto v počítači vybielila, alebo teraz pekne zmazala tie závery. Nie, v počítači to nešlo, počítač to neurobila. Aj v počítači, podľa našich informácií, z prepúšťacej správy. To znamená, v záveroch toho pacienta už sa to, že mal nežiaducí účinok po podaní istého lieku, neobjavilo. Teraz si predstavte, že tento pacient, to malé dieťatko, by malo... lieky neboli neobvyklé, boli to bežné lieky. To dieťatko by bolo na dovolenke v Poprade, tam by muselo byť hospitalizované a bolo by potrebné podať opäť tie lieky. Malo by so sebou dokumentáciu z Nitry,
A tam by nebola ani čiarka o tom, že skoro zomrelo po podaní toho predchádzajúceho lieku a tí lekári, nepoznajúc stav veci, by mu opäť podali ten liek. Toto nie sú maličkosti, tu nás sa nejedná, ako sa nám to snažia od ministerstva zdravotníctva cez riaditeľa pána Valockého až po vedúcich predstaviteľov a zástupcov riaditeľa nahovoriť, že to bolo mierne prepisovanie, že teplota nebola 36,8, ale 36,9. To bola zásadná medicínska informácia, ktorá má vplyv na to, ako to dieťa môže byť v budúcnosti liečené. Čo je o to viac zarážajúce, čo nasledovalo potom. Treba povedať, možno to v médiách až tak nezaznívalo, že tí lekári, ktorí sa ozvali, to na to poukázali v čase, keď ešte nebolo zrejme, kto tú dokumentáciu zabielil a že proste nahulváta s mizikom vymazal zo záverov, že to dieťa malo nežiaducí účinok. Podali to ako všeobecný podnet, že takéto niečo sa udialo vnútorne v rámci predpisov nemocnice a to, čo nasledovalo, je proste škandalozne. Pán riaditeľ začal perzekovať, doslova perzekovať lekárov tejto nemocnice. Dokonca a tak to už je úplná potemkiada, poveril prešetrovaním tohto prípadu predmetnú svoju pani zástupkyňu, aby ona prešetrila sama seba, že to tam vyzmizikovala. A nielen to, ju ešte poveril aj tým, aby usporiadala seminár pre vedúcich pracovníkov nemocnice o tom, ako upravovať dokumentáciu. A pred týždňom sa mal uskutočniť tento seminár o tom, ako majú prednostovia upravovať dokumentáciu, aby ja neviem čo, čo tým mal pán riaditeľ na mysli. To znamená, a medzi tým samozrejme vyhodil bývalú pani primárku, lekárku, ktorá poukázala na ten prípad, pretože to, čo bolo vyzmizikované, vyzmizikovali tie údaje závažné, ale nechali tam jej pečiat. Keby sa čokoľvek dialo, tak zodpovedná je ako tá pani doktorka, ktorá to prijímala tam. To bol ten dôvod, prečo, jeden z dôvod, prečo som ho nazval. Začali ich perzekovať. Namiesto toho, aby túto situáciu riešil pán riaditeľ tejto nemocnice, začal prenasledovať doslova tých jednotlivých lekárov. No, my sa domnívame, že keď je nemocnica zle riadená, tak sa deje veľmi veľa chýb. O to horšie, keď to sa deje, že vedúci zamestnanci tej nemocnice robia chyby. Keď je nemocnica veľmi zle riadená, tak tieto chyby sa zametajú pod koberec, utuplávajú, dokonca aj s tak vážnymi zdravotnými dôsledkami, ako má tento prípad. A my si myslíme, že keď je nemocnica veľmi zle riadená, tak treba jednoducho odvolať riaditeľa. Mi sa páči ešte otázky. Ja len by som doplnil, že naozaj išlo aj o zmenu v počítači. Riaditeľ Valocký by nás prezentoval, že to vlastne preveroval a nevedel o tom, že išlo práve to vybielenie tej administratívnej dokumentácie. Je škandál podľa mňa, že ošetrujúca lekárka, bývalá primárka, ktorej záujem bol chrániť malého pacienta, dnes jedna z najlepších odborníčok na veľké deti v Nitre, nemá prístup na oddelenie veľkých detí. Kde to žijeme? Alebo kedy to žijeme? Ak si niekto myslí, že tu na nemocnice patrí, že môže čokoľvek rozhodovať na úkor zdravia veľkých či malých pacientov, tak sa narodila si v zlom storočí, podľa mňa, a mal by ho Ja by som sa opýtala, teda, ak môžem. Táto...